Prosím. Ja si to musím užívať nejak normálne. To si užívam nejak najlepšou kamarátkou alebo frajerkou. Neviem, čo sa to hovorí, ale... Dobre, takže čaute ľudia, toto sa video končí. Aj tak to nikdy nevidie, ale aj to možno to vidie, takže neviem, robili sme tu trošku prostosti, ale tak to prebieha skoro môj každý deň. Proste voláme, blbneme, sme spolu v škole, blbneme, sme spolu vonku, blbneme. Je to tak proste furt, je to realita. Veľmi sa to s ním užívam. Môj najlepší kamarát. Neviem, či ja som jeho najlepší kamarát, lebo to sa otravujem, ale vlastne je to môj najlepší kamarát, aj keby mi povedal úplne na čo mňa zdrvilo. Aj tak je to môj kamarát. Dobre, to bolo trošku viacej nahľadnutie do môjho dňa. Sice už to skončilo, to nemám čo len tak, ale že fakt najviac nenávidím. Veľmi fakt. Ale nevadí, no. Mama si kazala, že musí končiť, čo aj ste videli. Videli ste to proste tak. Keď to proste vidíte, tak to proste vidíte. Ja som skúšal, či to ste naozaj videli. Takže opakujem sa, ja viem, je to útravné, ale vlastne to tak. Bolo to nahľadnutie do môjho života. Dajte mi aspoň like a odber, že som toto takéto niečo povedal. A mám nové intro, ktoré budem používať. Som ho použil aj v môjom videjku. Aj v tomto možno bude. Možno, nehovorím nič. No, takže tak, no. Zajtra budeme točiť Better Minecraft. Toto video vyjde ešte dnes. Teraz 12, 20 dačo. Určite nie 20, 12, lebo už je za chvíľu 13, 20, 13. No, takže uvidíme sa zajtra a zatím
Čau.